Veľká noc je bez pochyb najkrajší jarný sviatok, na ktorý sa tešíme po dlhej a studenej zime. Veď je to sviatok spojený s obrodením prírody, obnovou vnútorného sveta človeka. Pre každého kresťana a väčšina Slovákov žijúcich na zakarpatskej Ukrajine je rímskokatolického vierovyznania. Je to naozaj najväčší sviatok v cirkevnom roku. Približuje sa Veľká noc a vlastne Veľká noc to sú sviatky života. Aj v prírode všetko ožíva, život víťazí a Veľká noc Pascha, to je vlastne oslava života. My veríme, že tento náš život, krásny, pestrý, bude mať pokračovanie ešte krajšom a pestrejšom živote, ktorý nám Ježiš Kristus vydobil na kríži. No a Veľká noc to sú vlastne najstaršie sviatky ľudstva. Príprava k veľkonočným sviatkom trvá celé pôstne obdobie, ale najdôležitejším pre kresťanov je Veľký týždeň. Posledná pôstna nedeľa, známa pod menom Kvetná nedeľa alebo Nedeľa utrpenia Pána, je prvým dňom Veľkého týždňa, ktorý sa začínal svetením verbových prútikov bahňatok. Drahí bratia a sestry, od začiatku pôstneho obdobia sme sa duchovne očistovali pokáním a skutkami kresťanskej lásky. Dnes sa schádzame, aby sme spolu s celou cirkvou začali slaviť veľkonočné tajomstvo Ježiša Krista. Kvetná nedeľa pripomenula triumfálny príchod Ježiša Krista medzi vítajúce dávy. Zelené konáriky, ktoré na Kvetnú nedeľu posvetil kňaz, si ľudia dávali doma na obrazy, aby bol dom chránený pred bleskami. Všetky dni vo Veľkom týždni majú svoje mená a význam. Napríklad názov Zeleného štvrtku je podľa jednej verzie odôvodnený zo spomienky na sviežu zeleň pre Ježiša tak osudovej Getsemanskej záhrady. Najrozšírenejším symbolom tohto dňa je však ticho. Podstatou Zeleného štvrtku je spomienka na ustanovenie sviatosti oltárnej a sviatosti kňazstva. Týmto dňom sa začínajú veľkonočné trojdnie. Po skončení svätej omše si pripomíname Pána Ježiša, ako v Getsemanskej záhrade bdie v modlitbe. Apoštoli od únavy zaspali a Ježiš zostáva celkom sám opustený. Túto udalosť symbolizuje nielen otvorený prázdny svätostánok, zhasnuté večné svetlo pred ním, ale aj obnažovanie oltárov a odnášanie všetkých predmetov z nich. Týmto obradom tohto veľkej večerne zložením plašnice do hrobu sa už ľudovo tomu sa hovorí zavezujú zvony, čiže sa už nezvoní a používa sa tzv. Rabkač, čiže sa rabka až do nedele vzkriesenia. Trojdne pokračujú Veľkým piatkom, dňom utrpenia, ukrižovania a smrti Ježiša Krista. Je to deň osobitne zasvetený spomienke Ježišového utrpenia a smrti na kríži a taktiež deň postu, pokania a jediný deň roka, kedy sa neslaví eucharistická obeta. Namiesto nej sa koná liturgia umučenia Pána, ktorá pozostáva z bohoslužby slova, slavnostnej modlitby veriacich, z poklony Svätému krížu a svätého prijímania. Obrady Bielej soboty sa konajú po západe slnka v rámci tzv. Veľkonočnej vigílie. Podľa pradavnej tradície je táto noc očakávaním Pána. Veľkonočná vigília, noc pred Veľkonočnou nedeľou, je veľmi bohatá bohoslužba a pozostáva z obradu svetla, teda požehnania veľkonočného ohňa a veľkonočnej sviece paškalu. Na veľkonočnú nedeľu ráno raničko gazdine ukladajú do veľkonočného košíka pripravené jedlá. A to šunku, vajíčka, maslo, slaninu, kolače a iné jedlá, ktoré sa na Veľkú noc konzumujú. Celá rodina ide do kostola na slávnostnú svätú omšu, po skončení ktorej sa posväcujú veľkonočné košiky. Pastky svetiť sa jednak svecujú. I tedy sa tak svetilo aj teraz. Hej. Ale za to veľké pastky nešli, v veľkých košároch, šoudricali nešli. A teraz len po kúšťok. Teraz nevystáva tak ľuďom, jak dakedy. Pre mňa Veľká noc znamená začiatok všetkého, začiatok nového života.
Vždycky ráno sa pripraví košik, príde sa do kostola, posvetí sa páska a potom sa celá rodina schádza. Ľudia s radosťou odchádzajú domov po dlhom 40-dňovom pôste a po strastnom týždni s radosťou a s láskou užiť si aj týchto krásnych pokrmov, ktoré dal Boh človeku pre lásku, radosť, pokoj, porozumenie a samozrejme aj pre sítosť svojho srdca. Tretí zo 4 plánovaných slovensko-ukrajinských workshopov je organizovaný v rámci projektu Vytvorenie nových cezhraničných príležitostí pre malých a stredných podnikateľov. Jeho hlavným cieľom je vytvoriť dvojstranné aktívne partnerstvá medzi podnikateľmi Slovenska a Ukrajiny. Medzinárodné semináre majú za úlohu predovšetkým spojiť 2 štáty, ktoré delí jedna, avšak neprekonateľná hranica. Program workshopu bol rozdelený do 2 etáp. V tej prvej vystúpili prednášajúci so svojimi odbornými prezentáciami k projektu a v druhej fáze prebehli dvojstranné obchodné rokovania prítomných firiem. Slovenskí a ukrajinskí podnikatelia tak získali možnosť nadviazať kontakty a poprípade si vymeniť svoje tovary a služby. Veľkou výhodou tohto workshopu bola nielen vzájomná komunikácia podnikateľov z oboch krajín, ale predovšetkým to, že na vlastné oči mohli vidieť produkty, ktoré daný podnikateľ ponúka. Nechýbali sypané čaje, minerálne vody, háčkované dečky a zo slovenskej strany čaje liečivé a syrové výrobky. Mnohí z nich by si vedeli predstaviť vzájomnú spoluprácu alebo exportovať svoj tovar do zahraničia. Ako sa vyjadrili slovenskí podnikatelia, veľkým pozitívom práve Ukrajiny sú nízke náklady na logistiku. Keďže vzájomnej spolupráci by mali predchádzať ako také informácie o danej krajine, ukrajinskí účastníci workshopu mali možnosť na chvíľu spoznať našu kultúru, zvyky či tradície. Prispela k tomu aj návšteva Nestville parku, kde bol ponúknutý nevšetný a historický prierez výroby liehovín a remesiel súvisiacich so spracovaním a uskladnením liehu až po výrobu liehovín. Vedomosti a zručnosti, ktoré účastníci konferencie získali, im možno pomôžu stať sa istejšími v podnikaní a presvedčiť potenciálnych partnerov o úspechu toho svojho podnikateľského zámeru. To najlepšie, čo v meste Michalovce máme. Gala program pod týmto názvom sa koná od roku 2008. Má byť poďakovaním pre tých, ktorí mesto reprezentujú, robia mu dobré meno alebo sa významným skutkom podpísali pod rozvoj humanizmu. Tento rok mesto ocenilo 5 jednotlivcov a 1 kolektív. Pre porovnanie s minulým rokom je to o 4 kolektívy menej. Dôvodom je podľa viceprimátora to, že aj návrhov bolo tento rok menej ako v lani. Za oblasť kultúry získala michalovského Pegasa Dáša Kostovčíková. Na nedávnej speváckej ankete Slávik získala 2 ocenenia, Skokan roka a Rádio Slávik. So skupinou Peter Bič projekt je známa aj za hranicami Slovenska. Za kultúru si Pegasa odniesol aj jediný ocenený kolektív, detský spevácky zbor Pro muzika, ktorý každoročne zbiera ocenenia na mnohých súťažiach. Až 3 Pegasov získala kategória šport, Martin Ivančo a Slavomír Prada za reprezentáciu Slovenska v kulturistike a Gabriel Valiska za úspešnú prípravu reprezentantky Slovenska v maratóne na olympijských hrách v Londýne. Sošku Michalovského Pegasa si prevzal aj hasič Peter Epský v oblasti humanizmu. Približne pred rokom zachránil svojho kolegu z horiacej pekárne v obci Nacina Ves a doslova mu zachránil život. V lani bol ocenený celý hasičský a záchranný zbor v Michalovciach, teraz len tento jeden hasič. Na záchrane životov a majetku sa však podieľajú všetci z nich. Ich práca je neoceniteľná. Na tohtoročnom gala programe To najlepšie, čo v meste Michalovce máme, vystúpili žiaci zo súkromnej umeleckej školy Talentum a detský folklórny súbor Zempliník. Za posledné roky vzrástol záujem poľských turistov o dovolenku na Slovensku. Aj Slováci si radi obzrú pamiatky či historické mestá v Poľsku. Vzťahy medzi Poľskom a Slovenskom vylepšuje aj Karpatská mapa možností, internetový projekt malopoľského a prešovského pohraničia. Vznikol pred 3 rokmi z iniciatívy týchto 2 prihraničných oblastí. Tie sú plné hradov, múzeí, akvaparkov, lyžiarskych stredísk či sakrálnych stavieb. Cieľom projektu je poskytovať informácie o týchto pamiatkách, ktoré sú poprepájané turistickými chodníkmi, cyklotrasami aj cestami pre motorové vozidlá. Projekt je financovaný z prostriedkov Európskej únie.